Nikto nechápe, ako mohlo sa stať, že už nemá rodinu a nikto nemá ju rád. Sama prechádza tmou, nebojí sa noci, noc nemôže jej ublížiť, viac zabíjajú pocit strachu zo samoty, strach z neistoty, že zo všetkého nič. Nikto nepochopí, že život je plný zmien, keď najlepším priateľom stáva sa vlastný tieň. Ten tieň je rozhľadu do budúcnosti, zabíja ak len. Ona len chce zabiť ten tieň, cez ktorý nevidí a možno nechce vidieť, zvykla si na samotu, spoločnosť jej robí prítmie. Každý deň kolotoč, každý deň stále to isté. Oblaky sú čierne a listy sú hmlisté, sedáva v parku, keď je čierna noc, keď čierne vrany zlietávajú na stromy. Na pomoc sedí sama, utápa sa v slzách, vyvoláva lútosť, je na ňu strašný pohľad. A prečo? Pýta sa seba, ako jej nepomôže a sama nespraví veľa. Kvôli rodičovským hádkam, kvôli zabitým snom, kvôli problémom a bezcenným dňom iba sedí a v podstate čaká, že príde niekto, kto do života dá jej zákaz. Nedokáže spraviť to sebe, spraví to sama, siahnúci na život. Nechce byť jak vlastná mama, život dal sa do poriadku, pozbierala sily, našla si priateľa a priateľov a ten čas trávi s nimi okolo tej lavičky. Dnes už chodí oblúkom, vyhýba sa spomienkam, život viac jej ponúkol, ale práve dnes prišiel si vybrať svoju daň. Ako ona sedávala, teraz sa sedí chlapec sám. Aj on čaká, ale on čaká na ňu, strhnúť ju z cesty, strhnúť veci, spraviť drámu. Uteka, nikto jej nemôže pomôcť, vidí vrany a vie, že odbíja polnoc. Chytí kameň, počuť prasnúť kosti, nešťastie jej, ale ona sa mu pomstí. Nedá si zobrať šťastie, ten pocit rastie, na chvíľu je sebec a končí to razne. Keď je po všetkom, nevie či spravila správne, ale keby nie jeho, tak ju zrazí ten kameň. Ráno prežíva pokojne, užíva si nový život, nedá si ho zobrať, čo bolo už dávno skončilo.